Milo Urban, živý bič. Časť druhá, Adam Hlavaj. Kapitola 13. Notára okolického, sotva dýchajúceho, na Čečinových nosítkach doniesli domov. Z Vranova lekár konštatoval čiastočné ochromenie pravej strany tela následkom prudkého rozčúlenia, pustil mu krv, predpísal ľadové obklady na hlavu a bezpodmienečné ticho. Preto notára okolického s poviazanou hlavou uložili do operadlovej leňošky a po celý čas okrem andela nepustili k nemu nikoho. Stráž majstra andela žiadal si okolický sám, sotva ho doniesli. Slabým, strhaným hlasom rozpovedal, čo sa stalo a na hlavaja ešte toho dňa bol usporiadaný všeobecný pohon, ktorého sa zúčastnili žandári všetkých okolitých dedín spolu s vojenskou posádkou z Rástok a s niekoľkými vojenskými pánmi z Vranova, ktorí prišli na koči a veselo, ako by šlo len o polovačku na diviakov. Hlavaj toho rána vrátil sa na žiare s usmiatou tvárou. Chytil som ho, povedal Trnčíkovi. Trnčík nechápave pozrel na neho i opýtal sa, koho. Notára. No i... Zapochyboval Trnčík. Priznal sa ku všetkému. Teda on to bol. On... Trnčík skúmavé, dlho hľadel na hlavaja, ako by hľadal na ňom stopy krvi. Ale keď videl jeho skoro veselú tvár, zabrala ho zvedavosť. Nuž a ty. Bol by som ho možno zaškrtil, ale ma kto si predišiel. Kto? Šľak, vystrekol krátko hlavaj. A on vyzeral tak, zamúdril sa trnčík. Chvíľu mlčal, potom výťazne pozrel na hlavaja. Nepovedal som ti, že Boh ho potresce. Hlavaj odul ústa, ale nemal kedy už odpovedať, lebo lapaj von začal zúrive štekať. Pozrel oknom i videl ísť z doliny troch vojakov. Vyskočil ako spružina, podal Trnčíkovi ruku a len toľko povedal, s Bohom. Trnčík videl, ako sa sohol, prebehol po pristajni, zabočil do rosedliny a rozbehol sa k mladému lesu. Len vtedy zazrel vojakov. Vyšiel pokojne von, zahnal Lapaja i privítal ich na Prahu, ako by sa nič nebolo stalo. Nevideli ste tu takého a takého chlapa. Pýtal sa jeden z vojakov, opisujúc hlavaja. Trnčík sa strašne vážne zamyslel. Jednu ruku si vložil za kožuch pod pazuchu, druhou držal fajku a plecom bol opretý o veraje. Keď sa už hodne umyslel a videl, že po hlavajovi v rosadline niet ani stopy, odplul si a zakýval hlavou. Nie, nevidel. Ono tu ku mne ani vtáčik veľmi nepriletí, nie to človek. A akože sa volá? Dodal, aby vojakov ešte dlhšie zadržal. Hlavaj, Adam, hlavaj. Oj, smial sa trnčík, toho ja dobre poznám. To mi je aj rodina. Ale ku mne sa bojí prísť, lebo vie, že by som mu ukázal dvere. Pekná rodina, pomyslel si, ktorý si z vojakov. Ani nemyslíte, kde by sa mohol zdržovať. Opýtal sa vojak, ktorý, ako sa zdalo, viedol ostatných. Veru nie, cigánil trnčík, len sa tak prášilo, keď ja sa to v takých záležitostiach nevyznám. Ak da kde, tak len v stavaniach ho hľadajte, lebo on v poli teraz ešte nemá čo jesť. Vojaci sa mu odporúčali a zabočili smerom k rosadline. Trnčík, ktorému sa už oči šibalsky zúžili a práve chcel si odpľuť, zarazil sa. Kdeže tam idete? volal za nimi. Veď tam je taká húština, že sa ani neprederete ňou. Musíme, odvetil vojak, lebo tam dolu nás čakajú. Trnčík sa vážne zľakol. Keď bol v lese, hlavaj si vydýchol. Spomalil, stíšil krok, potom zamieril bokom k chodníku. Chcel ním prejsť do hrubého lesa, prevaliť sa na druhú stranu, obísť bučinu a zhora sa dostať do kotliny. Kotlinou už bola ľahšia, menej nebezpečná cesta. Po pravej strane tiahol sa strmý svach, pokrytý maliničím a ľavej mladý les, kinúci bezpečným úkrytom. Hlavaj, uzrúc vojakov, vedel hneď, že je prenasledovaný a to dôkladne, preto za každú cenu chcel sa dostať do kotliny a ňou až do tzv. vočích jám, ktoré jediné mohli mu poskytnúť na dlhší čas bezpečný útulok. Bol to rad starých jaskýň, ústiacich s pleťou otvorov do seba, rozbehávajúcich sa miestami k povrchu zeme, inde prepadávajúcich sa do hĺbky. Svoje meno dostali ešte za časov, keď písko sa hemžilo čviedami vlkov. Vlci vymizli časom, ale jaskyne, nosiace ich meno, zostali a hlavaj ich poznal za mládenectva. Pasúť s nedelami kone, v smelej zvedavosti neraz sem zabehli a schodili krížom krážom tie diery vymleté do vápencových skál, vypínajúcich sa ako bašty do výšky. Miestami vápenec bol preložený vrstvami hnedej, akoby hrdzavej hliny, ktorá v lúčoch slnka hrála nádhernými rúžovými farbami. Hniezdili tu líšky, časom sa usalašila jazvečia rodina, Ba, ako horár hrubiak hovorieval, i medveď sa zatúlal prezimovať. Sem teda mal namierené hlavaj. K chodníku sa mu podarilo predrať, ale keď chcel naň vystúpiť, odrazu nehybne zastal, prestanúc takmer dýchať. Sotva niekoľko krokov pred ním, tlumene sa zhovárajúc, šli dvaja žandári. Predbehli ma, pomyslel si s nevôľou. Vrátil sa znovu do mládnika a pustil sa ním naprieč. Po unavujúcom predieraní sa hustými zmrečkami, dostal sa do hrubého lesa a ním navrh, ale ako sa chcel prevaliť na druhú stranu, chytro uskočil za strom. Hore bučinou šlo niekoľko vojakov. Ej, usmiel sa v duchu hlavaj, dnes bude teplý deň. Aby mal oba svahy stále pred očami, pustil sa vrchom. Deň bol trošku pod mrakom, bučina bez lístia ešte, ako dýchajúca, teplá, žltá škvrna ležala na svahu, urezaná z hora jedľovým lesom. Kde si veselo kúkala kukučka a zapišťala smedná žlna, jasne, dlho niesli sa tie hlasy vzduchom, stia šťastné stenanie jary. Krytý s mrečkami a kríkmi, dostal sa až k jedľovej hore. Tu trošku postál i odýchol si. Vojaci, idúci bučinou rovnobežne s ním, zostali hodne nazad, žandárske klobúky ukázali sa z druhej strany na ceste, pretínajúcej šedivým, neistým prúhom rozsiahle rúbanisko, ale boli už štyri a vrchom, ako on šiel, celkom dolu ešte, tiež kto si musel ísť, lebo na jednom mieste vrešťac vyletela sojka, vzniesla sa do výšky a prchala nadol. Nebolo teda času na postávanie aby ho kruh prenasledujúcich neobjal, Adam hlavaj hodil sa do jedľového lesa. Les bežal stále ešte do hora a bol riedky, preto hlavaj musel si dávať náležitý pozor i náskok musel mať slušný, aby nebol zbadaný. Vedel, ak ho uzrú, že vtedy už ťažko sa mu bude vymknúť. Využíval každú výhodu polohy, každý krík, strom a bežal ani zajac, niekde zhrbený, inde rovno, aby mal hodnú stenu lesa za sebou. Na samom vrchu skoro, kde sa les končil, vošiel medzi vývraty a vydýchol si. Vývraty boli nové. Mohutné, šedivé jedle s dolámanými konármi ležali smutne na zemi, miestami poprehadzované cez seba, v tom ozrutnom tragickom neporiadku vyvráteného lesa. Korene, vytrhnúvšie sa s celými plátami zeme, Tvorili čierne, fantastické steny, popreťahované rudými žilami koreňov. Celý ten prúv zdal sa byť jedinou spleťou vetví s neopadavším ešte ihličím, v ktorých mocné, rovné kmene ležali ako na márach. Poda jeden kmen nepadol úplne, oprel sa o iný i zdalo sa, ako by sa dvíhal, chcel znova vstať na nohy. Koruny niektorých vyseli na dolstia prestrelené hlavy, majúce svoje zvláštne tváre, zorané ozrutnými ťahmi bolesti. Niekde korene odolali surovému náporu výchrice, ale kmeň prelomil sa v polovici, odvalil veľkú, bielú triesku a padol i ňou na zem. Ostavší pahil čnel stia ozrutný prst do vzduchu, dral sa k bežiacim mračnám ako smutný pomník na hrobe dreveného života. Adam hlavaj predral sa tým mčiacim mŕtvým pruhom až k miestu, kde vrch strmou stráňou prevalil sa do kotliny. Pohľad tu otiaľ bol veľkolepý. Kotlina z tej výšky podobala sa úzkemu hadistému jarčeku, potôčku, ktorý si deti pustili. Druhá strana, piesko, bolo ešte pokryté snehom až k ochrannému lesu. Z modravej pokrývky vybiehal biely štít ako cukor, z ktorého strhli vrch klobúka. Cesty, chodníky, prieseky mali tu otiel vzhľad malých, stratených radostí. Rozpadávali sa, pratili, skrývali stia decká, aby sa znova objavili a zvolali, tu som. Adam hlavaj hľadel chvíľu s potechou na ne, ako na veci, ktoré dávno nevidel. Potom však jeho zrak odrazu zbehol do kotliny a uprel sa na jedno miesto. Pri starom moste zazrel kopu žandárov, ktorí sa práve trhali. Jedna čiastka z nich pohla sa na hole, druhá prešla za potok a tretia sa pustila hore kotlinou. Čert ich toľko nasypal, zamrmľal hlavaj zlostne. Bol v nebezpečí, obklopený zo všetkých strán. Od jám ho odrezali, na hole ísť nemohol. Kde sa teda obrátiť? Ale v hlavajových očiach zahrali zlomyselné ohníky. Keď oni sem prišli, ja pôjdem do rástok, pomyslel si. A vrátil sa nazad. Keďže von bolo teplo, Grumberg, poverený dozorom nad kasárňou, kedysi rástockou školou, otvoril okno a v rozopnutej blúze hľadel na cestu suchú, rovnú, tiahnúcu sa ako sivá stuha pomedzi domy. Kohúti kiky ríkali a kde si pod oknom príjemne voňal práve pukajúci bez. Grumberg sladko prižmúril oči i zdalo sa mu, že v prsách má veľkú mačku, ktorá sa lenive roztiahla a pustila sa do pokojného pradenia. Na piesku videl ešte sneh, ale pre Grumberga, opretého v okne, bol to len pekný obrázok, na ktorý z tej bezpečnej diarky dalo sa dlho hľadieť. Krásne je, krásne, myslel si s žilkami v tele. Slnko už bolo dobre na tamtej strane oblohy. Cestou šla Krista Dominová a Grumberg, uzrúdziu, zavolal na ňu. Kdeže kde, Krista? Idem hore, zastavila sa Krista. A vy, pýtala sa, hľadiac na Grumberga. Ja som dnes psom, smial sa srdečne Grumberg. Ba. Zasmiala sa aj Krista. Áno. Mňa nechali, aby ich neukradnúť nik, lámal Slovenčinu. Veď to je dobre. Nie. Oj, dobre. Ja práve, teším tomu. Len viete čo. Grumberg sa divne zatváril a pohýbal sa celý v okne. Nuž je mi samotnému smutno. Nehovorte, smiela sa Krista, prehýbajúc sa celým telom ani lasica. Bosé nohy radostne zabeleli sa v nastoknutých krpčekoch. Grumbergovi v okne začalo byť odrazu teplo. Krista. Jeho hlas zvážnel a prosil. Zdalo sa, že sú v ňom namiešané slzy. Čože? ku mne. Sám som doma, povedal ticho, ale náruživo. Krista sa však zachychotala a podkasaná sukienka vybehla jej až vyše kolien. Grumberg zahorel celý. Potom sa odrazu vynašiel. Obrátil sa k ústi. Pán Láni nechal vám tu list, povedal. Cigánite, povedala Krista, ale zvážnela. Na moj dušu, a Grumberg na pochytre ukázal jej akýsi list. Krista netušila nič zlého. Keďže pred oknami bola dosť veľká záhradka a ona nemohla pýtať, aby jej ho podal, vošla do školy. Sotva však prekročila prach siene, dvere za ňou zapadli a zavreli sa na kľúč. Chcela kričať, lež v pološere, panujúcom v sieni, chytil ju Grumberg jednou rukou cez poli druhú jej položil na ústa a vášnive zašeptal, Kristka, buď múdra. Ale vtedy zrazu druhé dvere, vedúce do dvora, lebo sieň bola prechodná, ticho sa otvorili. V polotme zjavil sa hlavaj. Zobzeral sa, no skorej, než by sa Grumberg bol mohol spametať, bol už pri ňom a držal ho za krk. Grumberg Kristu pustil, ale pomôcť si nemohol, široká dlaň prilepila sa mu pevne na ústa i cítil, že je vlečený do izby veliaceho dôstojníka Dieryho, slúžiacej súčasne i za kanceláriu. Tam bol hodený tvárou na posteľ a za chvíľu bol tak poviazaný, že ani pohnúť sa nemohol. Prestrašená Krista otvorenými dverami vybehla do dvora. Chcela kričať, no spametala sa hneď, že tým by len sebe a hlava jo vyškodila jatá novým návalom strachu, zbehla zahumná a otiaľ celá bez seba domov. Keď sa ustatí vojaci vrátili z bezvýsledného pohonu na hlavaja, našli Grumberga polozaduseného, tvárou na ho posteli, poviazaného ani balík z Ameriky. Písma na stole boli rozdriapané na Frankfurtce. Počúvali ste 13. kapitolu druhej časti románu Mila Urbana Živý bič. Ak sa vám naša audiokniha páči, pomôžte nášmu kanálu napredovať a zdieľajte ju s priateľmi. A aby vám neunikli nasledujúce časti, prihláste sa na odber YouTube kanála Slovenské audioknihy a články. Ďakujeme.